Príjemný dobrý deň. Keď som sa pred dnešným podcastom mojich kolegov a priateľov a známych, ktorí športujú, pýtala, že či vedia, že aj amatérsky športovec podlieha dopingovým pravidlám a môže k nemu prísť dopingová kontrola, tak som zistila, že väčšina tvári bola veľmi prekvapených. No a práve o tejto téme sa dnes budeme rozprávať s mojim dnešným hostom, riaditeľkou Antidopingovej agentúry Slovenskej republiky Žanetou Čáderovou. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som Marika Dulajová, som redaktorkou spravodajstva a prejdem hneď vlastne na tú možno základnú charakteristiku amatérsky športovec, pretože človek má pocit, že keď má profesionálnych, tak má amatérskych, ale nie je to celkom tak, pretože sú vlastne profesionálni, amatérsky a rekreační športovci. A ak poviem len jedno, tie rekreáčni nie sú nikde registrovaní, tam to asi začína. Je to veľmi komplikované. Svetová antidopingová agentúra si viac menej zadefinovala amatérských športovcov, alebo teda rekreačných športovcov a nechala túto definíciu, aby si každá krajina upratala týchto svojich športovcov pod svoje pravidla. Slovenská republika má zákon o športe, kde má zadefinovaný, ako si spomínala, profesionálny športovec, amatérsky športovec a talentovaná mládež. Ide o to, že tieto definície sa ale viažú viac menej na také pracovné zmluvy. A my ako na antidopingovej agentúre vydávame antidopingové pravidla Slovenskej republiky a tam máme presne zadefinované, kto je vlastne rekreačný športovec prvom rade, čo musím zdôrazniť, rekreačný športovec nie je v Národnom registri pre testovanie alebo v Základnom registri pre testovanie, alebo teda aj v Medzinárodnom registri pre testovanie. To je veľmi dôležité. Z tých prekvapených tvári mojich známych a kolegov, ktorí behávajú alebo teda ináč aktívne športujú a chodievajú aj na súťaže, som pochopila, že zrejme možno niekde uviazla aj komunikácia, pretože z toho, čo viem, a keď sa my dve rozprávame, alebo sa poznáme už niekoľko rokov, je jasné, že vlastne tým základným informátorom pre športovca by mal byť vlastne zväz, ktorý ho nejakým spôsobom zastrešuje, alebo možno klub. Patrí to až do tejto roviny? Samozrejme. Antidopingové pravidla sú pravidla. Takže každý šport, ako vieme, má svoje pravidla. Sú rôzne tie pravidla, či už pre atletiku, futbal, alebo teda basketbal. A antidopingové pravidlá, môj kolega rozpráva, že sú antigalaktické, čiže oni sú v podstate pre všetkých rovnaké. Uh, a pre celý šport, čo je, čo je iné ako ostatné, uh, ostatné pravidlá, ktoré majú jednotlivé športy. Preto by som chcela zdôrazniť, že tie antidopingové pravidlá sa vzťahujú na všetkých športovcov, ktorí sú registrovaní pod Národným športovým zväzom alebo pod športovou organizáciou, ktorá je signatárom Medzinárodnej antidopingovej agentúry. Takže e, áno, e, vlastne ide to až na tú úroveň klubovú. Ktorá by mala informovať športovca že toto je jeho možnosť, či už obhajoby, alebo teda uh, to, čo musí dodržiavať, pokiaľ ide uh, o to, čo by mal dodržiavať. No, sú to pravidlá a vieme všetci, že keď sa pravidla porušia, tak sú tam sankcie, preto je dôležité tie pravidla ovládať. Mm -hmm. um, Mám tomu ale rozumieť tak, že ja som napríklad amatérsky bežec, ako moji kolegovia, niektorí som registrovaná v nejakom klube a tak ako profesionálnemu športovcovi mi vyplývajú vlastne isté povinnosti, pokiaľ ide o antidopingových komisárov. Viem, že napríklad tí profesionáli musia hlasiť, kde sa budú nachádzať, musia otvoriť dvere vlastne antidopingovým komisárom, keď prídu, majú niekoľko kontrol a nie len na súťažiach, ale aj napríklad počas tréningu alebo mimo súťažnom období alebo keď sú na sústredení. Presne toto sa isté sa stiahuje vlastne aj na mňa ako na amatárskeho športovca. Na amatárskeho športovca sa to nevzťahuje dotedy, pokiaľ antidopingová agentúra Slovenskej republiky nezaradí daného rekreačného športovca do Národného registra pre testovanie alebo Základného registra pre testovanie. Ako náhle zaradíme takéhoto rekreačného športovca do tohto registra, tak sa presne tie isté pravidlá vzťahujú aj na ňoho. A možno, že je zaujímavé, kedy sa taký rekreačný športovec dostane do takéhoto registra. Predtým to nebolo až také bežné, ale aktuálne máme taký nahlasovací systém, kde v prípade, že je, je teda podozrenie, že sa porušujú antidopingové pravidla, tak môžeme ako agentúra rozhodnúť, že pokiaľ je taký na takého športovca, tak sa zaradí do takéhoto registra. Čiže e, niekto má pocit, že niečo nie je v poriadku, e, dá podne na agentúru a tým pádom vlastne agentúra zaradí športovca do registra a on spadá vlastne pod antidopingovú kontrolu. Dobre, tomu zjednodušenie, keď to takto uh, e, Sú tam povinnosti. Pri tom národnom registri je minimálne tri kontroly ročne. Čiže agentúra má povinnosť vykonať tie tri kontroly ročne, takže preto ten, ten športovec sa musí podrobiť tej dopingovej kontrole. A pri základnom registri je podmienka jedna kontrola ročne. Takže tam je vidno, že ten športovec sa nevyhne tej dopingovej kontrole. <laughs> Keď sme sa spolu rozprávali a vravela som, že viacerí tí moji známi a kolegovia zostali prekvapení z tejto informácie, e, myslíte si, že ak nevedia o tom, vedia o tom, čo by nemali užívať, čomu by sa mali vyhnúť? Pretože sama viem, keď sme spolu robili niekoľko reportáží vlastne o tom, čo pribudlo medzi zakázané látky alebo látky čiastočne povolené alebo naopak vypadlo z toho zoznamu, e, nie je to jednoduché ani pre mňa a vždy vlastne... Každý rok sa to tuším obnovuje, ak dobre viem, k decembru. Dobre si to pamätám? Áno, tri mesiace pred novým rokom sa vlastne zverejní takýto zoznam zakázaných látok a v platnosti je potom od toho 1. januára daného roku. Ale môžem povedať, že tie zmeny sú nejaké extrémne nie, nie, v tom zozname zakázaných látok. Ale čo je problém, je problém kontaminácie rôznych doplnkov výživy danými uh -huh. zakázanými látkami pre rekreačného športovca. Takže tu vidím väčší problém a hlavne vidím problém aj v dostupnosti týchto či už zakázaných látok alebo aj doplnkov výživy, ktoré môžu byť kontaminované zakázanými látkami. Keď si ma pozvala do tohto podcastu, tak som si iba tak vygooglila na webe, že by som si chcela kúpiť napríklad aktuálne sú veľmi moderné sárpsy. Uh -huh. A že koľko asi by ma to tak stálo? A je to asi okolo 45 eur niekde v akcii za 39. Tak si povedzme, že to je veľmi, veľmi lacné, dajme tomu pre rekračného športovca, ktorý by sa rozhodol užívať takéto zakazané látky. Zrejme a najmä pre tých, ktorí majú možno vyššiu ambíciu, ako si len odbehnúť maratón a nesledujú si čas, robia to viac menej pre dobrý pocit, že zvládol som to. Áno, ale títo športovci neprešli, dajme tomu, takým vzdelávaním, ako napríklad tréneri, alebo teda športoví odborníci, ktorí sa danej problematike venujú a oni nevedia kriticky v podstate zanalizovať aj tie zdravotné dopady na ten organizmus. Takže oni sa viac menej riadia nejakými odporúčaniami tej danej komunity, napríklad priateľov, alebo teda tým Facebookom alebo nejakými sociálnymi sieťami, čo je, čo je veľmi nebezpečné pre daného jedinca a čím je mladší ten športovec, tým je to rizikovejšie. Uh -huh. nakoniec tie doplnky výživy alebo vitamíny, to môžem nazvať, alebo rôzne podporné prostriedky sa už niekoľko rokov rozoberajú aj kvôli vlastne tomu, čo hovoríme, že viem si to kúpiť v šatni, viem si to kúpiť na ulici, viem si to kúpiť cez internet, ale v podstate nepodliehajú také kontrole ako lieky a uh, netýka sa to len amatérskych športovcov, pretože aj profesionálni športovci doplatili na takéto suplementy, keď povedali, že oni netušili, čo obsahujú, aj keď to teda nie je poľahčujúca okolnosť. Nie je to polahčujúca okolnosť, lebo je tam prísna osobná zodpovednosť, čiže čo sa do toho tela toho športovca dostane, za to je zodpovedný daný športovec. A agentúra má na prvom mieste vzdelávanie a chce vysvetľovať aj tieto zakázané látky v takej jednoduchšej forme športovcom. Takže zriadila aj taký portál Zakázané látky SK, kde vlastne si napíše daný športovec liek alebo liečivo a tomu vlastne vyfiltruje, či to je zakázané v súťaži alebo mimo súťažne. Pretože športovci nie sú lekári a niekedy alebo farmaceutia nevedia identifikovať podľa názvu, či to je zakázané alebo povolené. Takže my sa snažíme im, im to teda vysvetľovať, ale je to veľmi náročné, lebo... Uh, lebo dostať sa do klubov je veľmi náročné. Pokiaľ tam nie je spolupráca s Národným športovým zredom alebo športovou organizáciou, tak uh, viac menej skoro nemožné uh, sa dostať až uh, do tých uh, najmenších plny. klubov. Uh -huh. Uh -huh. Uh, spomínali sme doplnky výživy, ale viem, že problémom sú aj lieky. A podľa mňa u amatérských športovcov to môže byť ešte viac, lebo mnohí začínajú behávať kvôli tomu, že majú vysoký krvný tlak, majú diabetes alebo iný zdravotný problém, ktorý vlastne im odporúčali nejakou športovou činnosťou vlastne eliminovať alebo teda aspoň znižiť nejak, nejakú tú prognózu. Kde mám hľadať informácie? Lebo lekári často netušia, vlastne, že či tá látka môže ublížiť, pokiaľ ide o teda zoznam nepovolených látok, alebo teda môžem využiť tú ránku, alebo môžem prísť osobne ako amatér sa spýtať, aby som z toho nemal potom neskôr problémy? Áno, v prvom rade, keď je športovec, tak je zodpovedný za seba a za svoje teda telo a myslím si, že je veľmi dôležité, ak športovec už robí nejaké väčšie záťaže, tak ísť na telovýchovnú prehliadku. To je, to je asi prvý krok, ktorý by mal športovec absolvovať, aby, aby si overil svoj zdravotný stav. A pokiaľ napríklad má obvodného lekára, ktorý mu predpíše nejaké lieky, tak áno, ten obvodný lekár netuší, že on je športovec, keď mu to teda možno ten športovec nepovie a môže mu predpísať z hľadiska terapeutickej liečby daný liek s tým, že teda ho lieči. Preto športovec je povinný informovať svojho lekára o tom, že je registrovaný športovec a podlieha týmto antidopingovým pravidlám. A áno, pokiaľ ten daný liek mu bol predpísaný, tak sa obrati napríklad na antidopingovú agentúru, napíše nám danú, daný liek alebo liečivo, dávkovanie terapeutické a agentúra má dostatok profesionálnych odborníkov, ktorí mu vlastne vedia odporučiť ďalší postup, či už vo forme terapeutickej výnimky, ktorá je udelovaná aj amatérským športovcom, alebo potom je tam možnosť zmeny liečby. My sme spomenuli vlastne dve porušenia voči antidopingovým pravidlám, ale ich je tuším. 11, o ktorých, 11 by mal, o ktorých by mal vedieť teda aj ten amatérsky športovec. Uh, ja som si uvedomila, že je tam aj manipulácia so vzorkami a podobne. Môžeme aspoň približiť, že čo ešte okrem toho vlastne sa považuje za porušenie uh, antidopingových pravidel? Čo nám pribudlo to nové uh, porušenie antidopingových pravidel je je zastrašovanie alebo teda ovplyvňovanie informátorov, ktorí chcú nahlásiť, že je, sa tam deje porušenie antidopingových pravidel. Toto teraz nebolo. Ďalej je tam spolupráca pri, pri porušovaní antidopingových pravidel držba, prechovávanie zakázaných látok, navádzanie na, na teda, používanie zakázaných látok v športe. Ale pri týchto registroch, ktoré máme pri športovcoch, sú možné aj porušenie antitopingových pravidel, tzv. feeling failure, teda že zle vyplnený ten administračný systém, kde tie svoje pobyty zadávajú. Alebo potom už je to, keď príde daný dopingový komisár na miesto a odberú uh, športovcovi a športovec sa nenachádza na danom mieste, čiže tzv. miestest. Takže tých porušení antidopingových pravidel je viac. My ich delíme tzv. Na analytické porušenie a neanalytické porušenie. Áno, a viem, že na vašej stránke, lebo ja som si ich vytlačila, na vašej stránke sú vlastne uvedené presne celý ten zoznam vlastne toho, že čo by som nemala urobiť. Uh, naopak, keď teda príde ku mne antidopingový komisár a tá vzorka dopadne pre mňa zle, teda bude pozitívna, mám tie isté právomoci ako amatér, ako majú vlastne profesionáli? Môžem si žiadať o kontrolu B vzorky? Alebo vlastne, aký je ten postup ďalej v prípade, že, že teda bola vzorka pozitívna? Áno, postup je rovnaký, čiže prehodnocuje sa daný postup pri amatérskom športovcovi, teda, že či tam ten proces dopingovej kontroly bol v súlade s normou pre testovanie a vyšetrovanie, to je na prvom mieste, to my zhodnocujeme ako agentúra, či tam nedošlo k nejakým odchýlkám. Potom, ak je pozitívna analýza, tak môže športovec požiadať o B-analýzu, Aktuálne máme takú novinku, by som povedala, že so športovcom sa dá podpísať tzv. taká dohoda o tom, že si prizná svoje pochybenie a môže sa mu skrátiť trest na základe tej dohody, napríklad pri štvoročnom treste na 3 roky. Súvisí to s tým, že sa ušetria dané prostriedky finančné pri, pri tom konaní vo veci porušenia antitopingových pravidel. A zjednoduchší to aj e, ukončenie napríklad takéhoto porušenia antidopingových pravidel. Takže je to také nové a veľmi sa to často využíva aj na medzinárodnej úrovni. Mne teraz napadol vlastne prípad Mateja Tota, ktorý sa ťahal e, niekoľko mesiacov, teda povedal by som, že tuším dva aj niečo roku. E, mohol by aj amatérsky športovec vlastne požiadať arbitrážny súd v Lozan o to, aby, ak má teda dostatok prostriedkov, pretože to nie sú vlastne jednoduché veci, ani finančne, aby riešili jeho prípad. Ak má pocit, že mu bolo uškodené napríklad? Tak športovec na národnej úrovni a teda aj ten rekreačný športovec prejde tým procesom hlavne národného dokazovania tej viny a my máme na Slovensku zriadené tzv. dva stupne, dva stupne riešenia spravodlivého procesu pre daného športovca. Prvý stupeň je komisia vo, vec, vo veci porušenia antidopingových pravidel teda na prvom stupni a potom je tzv. odvolací orgán. Takže e, a rekreačný športovec v prvom rade prejde tými našimi národnými procesmi, aby teda dokázal svoju, svoju nevinu. Ale m, áno, m, myslím si, že pokiaľ prejde dvoma stupňami a nebude e, proste ten prípad doriešený, ako by mal mať, tak je tu tá posledná, posledná inštancia, a to je arbitražný súd v V tejto súvislosti mi napadá vlastne, že to takou prvou inštanciou, ktorú majú profesionálni športovci, ak sú pozitívni, sú povinní informovať. Teda okrem toho, že vy informujete zväz, aj oni svoj zväz, pod ktorý spadajú. Čiže aj amatérsky športovec by vlastne mal povedať tomu svojmu klubu alebo tej svojej organizácii, pod ktorú spadá. Alebo, lebo vlastne zväz dáva svoje stanovisko, ak je vzorka pozitívna. U profesionálnych športovcov chápem, je to trochu iné, pretože tam ide o reprezentáciu nielen daného klubu, ale, alebo federácie, alebo zväzu, ale aj krajiny v nejednom prípade. U amatérskeho športovca je rovnaký postup? Áno, je rovnaký postup. My ako agentúra dáme výsledok, že teda porušil antidopingové pravidlá. Dá sa to na vedomie teda športovcovi, Národnej športovej, Národnému športovému zväzu, Medzinárodnej športovej federácii a dokonca aj Svetovej antidopingo, mm -hmm. antidopingovej agentúre. Takže všetkým týmto signatárom sa dá na vedomie, že porušil antidopingové pravidlá. Ale čo je zaujímavé, čo sa môže stať napríklad na Slovensku, že daný športovec porušil antidopingové pravidlá napríklad pri, pri futbale, teda spada pod Slovenský futbalový zväz, ale ten športovec môže byť registrovaný aj napríklad v šachovom zväze. Mm -hmm. Čiže uh, tam už je uh, na dokazovaní toho, že ten športovec si musí sám uh, uh, teda dať ten, uh, te, ten podnieť na, na tú národnú, špo národný športový zväz, že porušil tie antidopingové pravidla, lebo toto sa vzťahuje na všetky športy. Mm -hmm. Čiže uh, som futbalista, Áno. amatérsky takzvaný, hrám dedinskú súťaž, ako sa so to zvykne vravieť, ale zároveň teda chodievam na súťaže šachové a, Áno, a tým pádom to musím zahlasiť Áno. vlastne na obe organizácie. Rozumiem. Už sme sa dotkli toho, že aké sú tresty, môžeme byť konkrétnejší vlastne, lebo možno pri amatérskom športe to bude znieť zvláštne, ale keďže sme zdôraznili, že je to vlastne človek, ktorý je organizovaný alebo zastrešený, aký je trest? Je rovnaký ako pri profesionálnych športovcoch, ak mám pozitívnu vzorku? Je to o mnoho komplikovanejšie aktuálne. Pre pri tom novom uh, svetovom antidopingovom kódexe sa prešlo uh, na takú individualizáciu, čiže je tam veľa. Uh, veľa možnosti zníženia sankcie pre daného športovca. A áno, je to aj je pri rekreačnom športovcovi alebo chránenej osobe, čiže napríklad maloletej alebo zdravotne znevýhodnených športovcov v nejakých prípadoch. Takže pri týchto, pri týchto porušeniach antidopingových pravidiel sa zvažujú zvažujú tendencie úmyslu napríklad, alebo neúmyslu a podľa toho sa tá sankcia e, sa dáva. A, alebo napríklad, keď daný športovec e, maximálne spolupracuje pri dokazovaní e, toho porušenia antidopingových pravidiel a dokáže, že, že to má väčší význam vyšetrovať a, a dokázať, že to je napríklad systémové. Tak vtedy ten športovec dostane zmiernený ten trest a napríklad pri tých rekreačných športovcoch je tam myslím sa, že maximálna taká, taká sankcia 2 roky oproti tomu, čo je profesionálny športovec, ten má 4 roky. Mhm. Ale to je taká všeobecná, ono sa fakt ide potom do detailov daného vyšetrovania. Možno pre tých ľudí, ktorí sa v živote nestretli s tým, ako vlastne prebieha taká antidopingová kontrola, aby sme mohli povedať, že ako to vyzerá. Ja to poznám z hokeja, keď sú finálové zápasy, alebo teda je play-off, tam sa chodí z maratónov, kde vlastne chodí antidopingoví komisári z vrcholných súťaží, že viem, že vlastne po tom ktorý športovec podá, je vlastne vybraný na tú kontrolu a ide odovzdať vzorky, myslím, že to je väčšinou moču. Ale ako vlastne vyzerá, keď som napríklad doma? Že mi niekto, ako myslím, že to Dominika Cibulková raz povedala, že niekto je zaklopala, otvorila vlastne v evinom ruchu, lebo čakala úplne niekoho iného, ale boli to antidopingoví komisári. Áno, v prvom, v prvom rade je to komisár rovnakého pohlavia. Takže ja som taktiež robila dopingovú komisárku a veľakrát som sa ocitla v tom domácom prostredí raného športovca. Je to náročné podľa mňa, je to náročné, lebo uh, veľakrát som uh, teda prišla napríklad do 6. ráno, kde celá rodina spala. Lebo samozrejme tí športovci vyššej úrovne majú svoje rodiny, majú svoje malé deti, takže, takže sme to tú dopingovú kontrolu robili celou rodinou a malými deťmi. a ten daný dopingový komisár e, musí akceptovať aj to, teda to, to prostredie e, súkromia. A e, čo je dôležité, tak daný športovec si môže vybrať aj iné, iné, e, iný priestor odberu e, dopingovej vzorky, ale väčšinou teda súhlasí s tým, že to je v jeho súkromí. Takže e, áno, nie je to, na, nie je to jednoduché, e, treba, treba proste... E, mať z, z dvoch strán takú toleranciu aj zo strany toho športovca, aj zo strany toho dopingového komisára. Čo je dôležité, tak je, z obi dvoch strán je dôležité odovzdať ten biologický materiál a čo najrychlejšie e, ho dopraviť do, do laboratória. Áno, viem, že to býva e, niekedy problém. E, napríklad po výkone je to tým, že človek je dehydrovaný, takže niekedy si na tej antidopingovej kontrole strávi aj hodinu, pokiaľ sa dopracuje k výsledku. A zrejme niekedy zohrá svoju úlohu aj stres, pretože e, predsa len či chceme či nechceme, každá kontrola v nás vyvoláva voľajakú reakciu. Áno, a čo je... E, veľmi ťažké, tak mladý športovec. Mladý športovec, pokiaľ nebol nejakým spôsobom edukovaný alebo vzdelaný, čo to vlastne tá dopingová kontrola je, tak, tak to nepoznané v nás vyvoláva ešte o mnoho väčší stres. Takže v tom prípade e, e, je dobré, aby ten dopingový komisár vysvetlil celý proces, aby teda ten športovec pochopil, že teda musí sa podrobiť tej dopingovej kontrole, ale čo je pre nás dôležité, aby ten, dopingový, teda aby ten športovec mal skôr vzdelávanie ako tú dopingovú kontrolu. Takže na toto my nejakým spôsobom vplývame, aby, aby ten športovec vedel, že čo ho bude čakať. Ja, sa, ja som sa toho chcela dotknúť, pretože ja si pamätám, keďže spravím, poznáme sa už niekoľko rokov, že vy ste začali vlastne intenzívne pracovať aj so zväzmi, aj s federáciami, aj s ďalšími organizáciami, s ktorými vlastne podpisujete zmluvy o spolupráci, ale zároveň robíte rôzne školenia pre teda zväzy, ktoré by to mali posúvať ďalej. Možno by to chcelo ešte ten jeden krok, aby to zväzy aj naozaj urobili. Ak to robia, tak sa vopred ospravedlňujem. Ale už sme spomínali, že zrejme až do tej základnej jednotky, do nejakého klubu, na nejakej dedinke, kde sa hrá piatá liga, asi to nedôjde. Asi nie, ale dôležité je, aby tie kluby pochopili, že majú svoju, svoju, svoj národný športový zväz, ktorý má webovú stránku a aspoň teda tí funkcionári si prešli tie základné pravidla, ktoré môžu, na ktoré môžu upozorniť svojich členov. Čiže to povedomie je veľmi dôležité. A pokiaľ chcú robiť viac pre svojich členov, tak vtedy je, vtedy je zaujímavé dostať sa viac do, tej, do toho vnútra tej problematiky a my ako agentúra m, sme začali natáčať podcasty pre takýchto, uh, pre takýchto členov, ktorí majú záujem sa viac dozvedieť, pretože uh, nie je to len uh, k športovému výkonu daného športovca, ale je to aj k jeho životnému štýlu dôležité vedieť. Aj k zdraviu? Ak zdraviu na prvom mieste máme zdravie aj uh, ako, ako prioritu Svetového antidopingového kódexu. Ja som si na záver tejto debaty, ktorá nám veľmi rýchlo ubehla, nechala dve otázky a asi tušíte, že aké. Tá prvá je, riešili sme na Slovensku problém u amatérskeho športovca, pokiaľ ide o doping už? Priamo ako rekreačný športovec to nebolo zadefinované, ale neviem teraz presne, e, tie sankcie boli dané daným športovcom, takže zverejnené, e, zverejnené, sú na našej webovej stránke a riešime e, aktuálne e, ročne okolo dva prípady ročne, ktoré, ktoré, sa týkajú teda porušenia antidopingových pravidel. Ale áno, viac menej sú to podľa mňa e, rekreační športovci, pretože tí e, Elitní športovci majú, majú aj si myslím, že dostatok informácií na to, aby neporušovali tie anti-dopingové pravidlá. Mhm. Riešite aj aktuálne niečo? Áno, áno, riešime aktuálne tiež porušenia antidopingových pravidel, ale čo môžem povedať, čo sa zmenilo teda dosť, je, že ľudia nám píšu na, tie, na tú nahlasovaciu platformu a riešime už konkrétne prípady z nahlásenia, ktoré sa nám teda veľmi úspešne podarilo zakončiť aj teda so sankciou pre športovcov. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. Ja si myslím, že sme zaujali asi všetkých, ktorí behávajú alebo teda akýmkoľvek športom sa zaoberajú. Ak by chceli konkrétnu informáciu majú vašu stránku, teda stránku antidopingovej agentúry Slovenskej republiky. Ak by chceli však ešte nejakú bližšiu informáciu, kam by sa mohli obrátiť? Uh, nie je problém uh, napísať na našu uh, webovú stránku office.antidoping.sk Všetky podnety, môžem povedať, sú do, do jedného, do 24 hodín alebo do dvoch dní uh, vybavené, pretože my sa snažíme fakt každému odpovedať na jeho otázku. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť niekedy na stretnutie. Dovidenia. Ďakujem vám pekne. Dovidenia.